Je vôbec možné, aby vám vaše dieťa osleplo kvôli tomu, že malo opuchnutý členok? Bohužiaľ áno. A počúvajte. Príbeh malého Matiasa bol pre mňa taký neuveriteľný a tak srdcervúci, že som sa rozhodla, že ho proste na svojej stránke uverejním. Matiaskovi totižto zo dňa na deň opuchol členok. Pediater zhodnotil, že členok je len vyvrtnutý a že rodičia ho majú natierať octonovou masťou a obväzovať. Nepomáhalo a ich ďalšia cesta viedla k chirurgovi. Chirurg porobil pár rentgenov a rozhodol sa, že najlepším riešením bude dať dieťaťu na 2 mesiace sadru. Tušíte dobre, vôbec to nepomohlo. Spravili ďalší rentgen, chirurg bol úplne bezradný a poslali ich k ortopédovi. Ortopéd rozhodol, že sa spraví ultrazvuk mäkkých tkaní. Nič sa nenašlo, dokonca ani voda. A tak sa prípad vrátil naspäť k chirurgovi. Mamička si následne vydúpala aj krvné testy. CRPčko aj všetky výsledky boli negatívne. A potom sa zázrakom dostali na reumatológiu, kde im povedali, že je to vyhasnutý zápal a že ten členok ostane opuchnutý. A že s tým vlastne nemajú čo robiť, lebo už je to vyhasnuté. Prešiel nejaký čas a chlapček sa jedného rána zobudil a členok bol opuchnutý. Chlapec nekrýval, rodičia sa tešili, že už netreba žiadne ortézy, netreba nič riešiť, problém vyriešený. Ježiš, to je super, nie? Lenže Matiasko jedného dňa prišiel zo školy a povedal, že dostal smutného smajlíka, pretože niečo nevedel prečítať. A maminku hneď napadlo, že zakryla ľavé očko, aby čítal pravým, čo čítal v poriadku. A potom zakryli pravé očko, aby čítal ľavým a Matiasko povedal, že vidí len tmu. Vybrali sa teda k doktorke a tá Matiaska postavila pre ten plagátik s písmenkami a povedala, nech číta. No a Matiasko čítal, samozrejme, pretože to pravé očko potiahlo aj za to ľavé. Pani doktorku očividne nenapadlo, že Matiasko na jedno oko nevidí a že to celé číta vlastne tým pravým očkom. Takže ich vlastne vysmiali, že si to všetko vymýšľajú a že Matiasko mal asi zlý deň v škole a že vlastne normálne vidí. Takže ich poslali domov s tým, že Matiasko vidí výborne a že netreba nič riešiť. No a teraz si predstavte, že ste matka, o ktorá viete, že vaše dieťa nevidí, pediatrička vás posiela domov, že vaše dieťa vidí a vy ste hysterická a vymýšľate mu diagnózu. Akože mamička malého Matiasa sa našťastie nedala a zabojovala za to, aby sa mu pozreli do očí, veď ona tam vidí malú bielu bodku, ktorú oni tvrdili, že nevidia. Mamička teda trvala na tom, že nech jej dajú výmenný lístok na očné. Nechceli. Našťastie dali. Ešte v ten deň išli na očné, kde ju samozrejme nechceli zobrať, veď akože matka, ktorá robí paniku a časenku predsa nemá. A tak ich nakoniec vzali, malého Matiasa posadili k stroju a skonštatovali, že Matiasko na ľavé oko nevidí vôbec, že ho tam vôbec nevedia ani len namerať, na pravé vidí tak na 60%. Takže si predstavte, že sa tešíte, že vášmu dieťaťu odpuchol členok, zmizol mu zápal, ale presunul sa mu za oči, kde spôsobil zrasty, kvôli ktorým vaše dieťa prestalo vidieť. No a následne samozrejme sa rozbehol kolotoč ďalších vyšetrení a hľadaní tých správnych špecialistov. Aktuálne má Matiasko pred operáciou v Bratislave, kde rodičia sa rozhodli, že mu chcú dať zoperovať najprv to ľavé očko, na ktoré je úplne slepý, aby si boli viac menej istí, že keď to dopadne dobre, tak dajú operovať aj to pravé očko, cez ktoré vidí na 60%. Pretože keď domrvia to ľavé, nevidiace, tak sa zase vlastne nič nedeje. Ale ak by domrvili to práve, na ktoré vidí na 60%, dieťa ostane úplne slepé. Rodičia malého Matiasa si vybrali rôznych špecialistov, niektorých aj súkromných, a tí stoja teda nemalé peniaze. No a samozrejme mamička ako sprievod do nemocnice po operácii si bude musieť celý pobyt hradiť sama. Je to proste neuveriteľné, aký osud vás stretne, čo všetko sa vám môže stať, a pri niektorých prípadoch ste naozaj prvý prípad, s ktorým sa lekári stretli. Mamička vytvorila výzvu, zbierku, kde zbiera peniažky pre svoje deti. Totižto aj ich dcérka Emka má problém, a to taký, že má hemiparézu a hemiplagiu. Peniažky zbierajú teda nielen na malého Matiaska, ale aj na rehabilitačné pobyty s dcérou. Do komentu pridávam odkaz na túto zbierku. No a pokiaľ by ste mali záujem im niečo prispieť, každé euro sa ráta. Nie je to úplne neuveriteľné, s čím sa môžete v živote stretnúť, čo sa môže stať vašim deťom? Nebuďme k sebe ľahostajní. Ďakujem.